Ani sme sa nenazdali aj tu posledné prázdninové vydanie Levočského týždenníka s poradovým číslom 35, v ktorom sme pre vás reportážne zmapovali udalosti uplynulých dní. Vítajte pri jeho sledovaní, ktoré začíname úvodným prehľadom. Levoča si kladením kytíc pri pamätníku oslobodenia s miernym predstihom pripomenula 78. výročie vypuknutia Slovenského národného povstania. Tak ako sme pred týždňom sľúbili, dnes vám ponúkame reportážny prehľad posledného dňa tajomnej Levoče soboty, v rámci ktorej vystupujúci umelci prilákali do Levoče viac než 2000 návštevníkov. V rámci projektu Prečítané leto navštevovali tunajšiu regionálnu knižnicu Jána Henkela deti nielen z Levoče a blízkeho okolia, ale aj z Česka, dokonca až z Nemecka. Vernisáž výstavy výtvarníkov Roba Kočana a Zbyňka Prokopa v Mestskej galérii ponúkla neobvyklý interaktívny akusticko-vizuálny zážitok s hudobným prispením Michala Smetánku. Na Levočskom zimnom štadióne opäť, síce s miernym oneskorením, začala nová ľadová sezóna. Tešili sa na ňu najmä mladí hokejisti z klubu Spiš Indians, ktorí tu už naplno zarezávajú. Prajme príjemné a nerušené sledovanie.